bude zlý, komunisti sú zlí a poďme, hentakí sú zlí, ale ja si osobne myslím, že mám svoje životné skúsenosti, nie systém je zlý. Je akýkoľvek systém aj otrokársky, alebo akýkoľvek bol, pokiaľ sú tam dobrí ľudia, tak to funguje. Takisto to bola za socializmu, boli samozrejme aj komunisti, toto robili, ale boli aj seriózni ľudia. Čiže princíp není v tom, že meniť režim a také, to je jedna vec. Potom ďalšia vec, čo sa týka zákonov a všetkých týchto vecí. Osobne si myslím, že zákon tak všetko by mohol ísť preč. My nepotrebujeme žiadne zákony. Každý človek má zákony v sebe, vie, že čo je dobre, čo je zlo. To má každý sebe. Môžem tomu jednu vetu? Ak bude niekde napísané, že prídite, tu dneska hráme budkáčika, dubkáčika, budú tam dávať porno, tak asi to nebude v poriadku. Čiže názov režimu je tiež veľmi podstatný, lebo práve názov režimu definuje, ako sa ľudia v ňom budú správať. A že sú tam aj niektorí dobrí, to necharakterizuje systém, práve to zlo charakterizuje vždy ten systém a ten ho tvorí a ten vlastne robí to zlo. Tí dobrí sú umlčaní. A teraz hľadajme, kde je to zlo. Ale musíte hľadať, že kde je vlastne to zlo. Vlastne máte pravdu v tom, že vždy boli ľudia a vždy robili ľudia zlo či dobro. Ale tým, že vlastne ja, aj ako som tam poukázala, či už nie, že by bol komunistický režim zlý, lebo aj počas neho boli ľudia, ktorí tam robili dobro. A takisto aj v kresťanstve je veľa ľudí. Ale tu je vlastne chyba v tom, že my sme si tu nechali dopustiť to zlo a to zlo sa tu veľmi rozšírilo a tu nikto proti tomu zlu nemôže nič povedať. Tí dobrí ľudia nemôžu povedať nič. Ja nemôžem nazvať systém fašizmom a zrazu sa tam chovať, že budeme sa všetci ľúbiť, budeme si triasť rukou, budeme si sa usluhovať aj a dávať si potraviny a pozývať sa k stolu. Prosím, ja nemôžem pod hlavičkou fašizmu takto sa správať. Pod hlavičkou fašizmu sa správam úplne inak. Zabíjam iných ľudí. Ja vám poviem jednu vec. Bol som 29. februára pred parlamentom. Neviem, či ste tam boli, alebo nie, ale asi všetky nie. A ja som bol šoknutý z toho, čo sa stalo, že policajti sa postavili proti občanom, ozbrojení, vyzbrojení, perfektne, zorganizovaní. Policajtom tam bolo viacej ako tých ľudí, ktorí sa chceli pozrieť do parlamentu. A výsledok bol taký stres tých ľudí, že mi sa stalo taká vec, že vybehli policajti spoza zábran a na jedného človeka, ktorý tam voncoval, alebo proste poťahoval tie zábrany, vybehli po ňom. Tak som im povedal, čo vám urobil ten človek, nechajte ho. Na to prišiel policajt ko mne a začal do mňa sácať a začal ma tlačiť k zemi. Ja som nie zvyknutý na takéto správanie. Je pravda, za socializmu všeličo bolo možné, ale jednoducho som sa bránil tomu. A výsledok bol aký, že ma zobrali, 6 sa na mňa vrhli, vyviedli mňa za seba, za tie zabrany. A ako ma niesli, tá jeden z policajtov pesťou, samozrejme v rukavicách, aspoň 3-krát mi udrel do nosa, že mi krv začala tiecť. Hej. Proste podľa mňa to bolo surové, brutálne jednanie. Keby ten policajt prišiel a povedal, to je naša záležitosť a k tomu niečo chcete, poďte s nami, vysvetlíme si, dobre, v poriadku. Ale keď sa on na mňa vrhne, bez dôvodu a začína ma proste na mňa pôsobiť pákami a stlačať ma k zemi, tak som sa bránil. Či mám na to právo, alebo nie, to mi je jedno, ale som sa bránil. No a dôsledok bude taký, otázka času, kedy ma zavolajú, spravia so mnou súd a odsúdia ma na niekoľko rokov do basy. Dobre, a podal ste trestné oznámenie na to policajta? Ja som sa pripojil trestnému oznámeniu a bolo to je smiešná záležitosť, lebo tí istí ľudia proste dali to prešetriť na políciu tam, ktorí to vlastne urobili. Takže aký to má zmysel? Ani sa tam nešiel na čo. Bude robiť šaškarinu? No viete, to je práve, že tá chyba tohto systému. Vlastne neexistuje nejaká ochrana týchto bezbranných ľudí, nevinných ľudí, ktorí si bránia iba svoje právo. A tu je vlastne to, že my sme tu 22 rokov vlastne priniesli sa do takého hlbokého akože bahna tej spoločnosti, že existujú len ľudia, ktorí majú svoju moc a oni si môžu povedať, čo chcú a nikto im tomu nezabráni. To
presne takto som to rozmýšľal, keď sa to spomínalo slovo fašizmus a tak ďalej, tak som si uvedomil, že čo je to demokracia, čo je to fašizmus. Možno sú to silné slova, ale hovorí, že si myslím. Pani poslankyňa, chcem len jednu